Ku koncu minulého roka žilo na Slovensku takmer 5,5 milióna detí, dospelých aj dôchodcov. Priemerný vek všetkých obyvateľov prvýkrát prekročil 40 rokov, pričom za posledné 10 ročie sa zvýšil o takmer 2,5 roka. Rozrástla sa aj skupina obyvateľov nad 65 rokov. Starnutie však trápi aj ostatné európske krajiny. Slovenská populácia patrí zatiaľ medzi mladšie populácie Európskej únie. Prognózy hovoria, že bude patriť k najstarším. V súčasnosti dvaja pracujúci pracujú na jedného neaktívneho, či už je to dieťa alebo dôchodca. A tento pomer sa zmení na 1:1. To znamená, jeden pracujúci vlastne bude musieť pracovať na jedného nepracujúceho. Ministerstvo práce tvrdí, že sa na tieto trendy snaží postupne reagovať. V posledných rokoch prijalo niekoľko opatrení. Bolo to zvýšenie veku odchodu do dôchodku, ale veľmi automatické, apolitické a postupné. Bolo to zvýšenie vymeriavacieho základu. Od budúceho roka sa bude vek odchodu do dôchodku odvíjať od strednej dĺžky života a nebude súvisieť s aktuálnym stavom pracovne aktívnych ľudí či pôrodnosťou. Tá je u nás dlhodobo nízka. V priemere má každá Slovenka len 1,4 dieťaťa. Navyše prvorodičky sú stále staršie. Kým v roku 2006 mali ženy svoje prvé dieťa približne vo veku 26 rokov, minulý rok to bolo až v 28. Dnes veľká časť mladých žien študuje, čiže začína svoju pracovnú kariéru neskôr ako ich mami alebo staré mami, a kým sa získajú nejakú pevnú pozíciu v práci, to tiež vyžaduje určitý čas. Ak sa výrazným spôsobom nezmenia reprodukčné pomery, tak naozaj to starnutie bude akcelerovať rýchlejšie a začne od roku 2030 už dochádzať aj k prirodzenému úbytku. Podľa štatistikov by každá plodná žena mala mať aspoň 2, ideálne 3 deti. Kristián Čekovský, RTVS.